Dámy a páni, monštra, monštrodi, nazdár a vítajte v ďalšej epizóde Darksiders 2. Vítajte späť tu Spider-Deta, vítajte späť vo farizovej hrobke, kde sme dorazili práve na konci minulej epizódy, alebo kam sme dorazili na konci minulej epizódy. A farizej je jeden z tých smradov, ktorý má slúžiť pánovi týchto mŕtvych, avšak tak nejak sa zdekoval, asi už mal dosť kancelára, Ono, jeden sa ma nečuduje, keď máte slúžiť po takým retardom, ako je kancelár, tak ja by som tiež asi zdrhol. Jednoznačne, na to, aby sme sa dostali k studni duši, sa teraz ale potrebujeme tohoto... potrebujeme dostať tohoto... farizea späť ku kráľovi mŕtvych. Ja... preto je takýto pohľad kamery, pretože automaticky, keď to naletá, ono sa to dá späť, pretože idete na výťahu, tak tá kamera sa dáva podľa toho, kam idete hore alebo dole, takže to si nevšímajte. Proste jednoducho ide na miestneho farizea presvedčiť, prípadne nakopať do prdele, aby sa vrátil ku Kingovi mŕtvákov. Jo, pretože na to si nás najali a to robíme najlepšie. OK, vezie, čo tu môžeme vylútovať, to je prvé, čo ma zaujíma, vôbec ma nezaujíma, čo máme robiť, prvé, čo ma zaujíma, je čo kurva môžeme vylútovať. To je také ideálne. Privečír, čo to tu máme, mŕtvoly? Ne, to sú normálne oni. To sú normálne... ale to sú múmie! What the fuck? Čo tu robia múmie? Kurňa pik, ja som neprišiel na dovolenku do Egypta. What the fuck is this bullshit? Keby som si objednal nejaké múmie, tak proste o tom viem, ale žiadne múmie som si rozhodne neobjednal. Čo ste mi to donesli, upísičko, kurva? Múmie. Nasrať. Ešte k tomu sú super easy ich zabiť, alebo je super easy ich zabiť, takže... well, easy peasy, lemon squeezy, ale tak ja mám taký pocit, že ďalej sa to bude len zhoršovať, pretože teraz namiesto 4 múmií nabehne 5 múmií. A to znamená, že teraz sme už jasne v piči. OK, múmie, vy ste tu čo, aby ste ma len zdržovali? A aspoň z tých múmií ide život, to je dobré. To je dobré, aspoň s tým umíjne život. A tu máme nejakú flašku, pre ktorú sa teoreticky môžeme vrátiť, keby sme ju náhodou potrebovali, čo je vysoko pravdepodobné, že ju budeme potrebovať. Takže mám taký pocit, že to už to začne byť malinko viac hardcore než predtým. Au. Je pravda, že tá brána absolútne, ale absolútne zostane otvorená. Pretože prečo by zostala otvorená, keď nemusí, keď musíme spraviť nejakú logickú hadanku na to, aby sme tú bránu otvorenú aktuálne nechali. Najprv zoberieme toto mrdneme semto, OK, to púchne. Zoberieme to druhýkrát, OK, mrdneme to semto. Zase to drbne, OK, zoberieme to tretíkrát, mrdneme to semto. Zase to mrdne, OK. Zoberieme to štvrtýkrát a mrdneme to semto a zase to drbne, jo. Pretože rozmrdávať niečo je kurňa fix dobré. Dobre, tým pádom to tu máme povybuchované. Teraz, čo musíme spraviť je... jo, túto vec. Nie, nie, toto. Zameriame si toto, spravíme toto. Á, pozor, aby nás to nezavalilo. OK. To by sme mali, teraz tým troška pohneme. Nech je to takto nejak na stred postavané. OK, tu to môže zostať. Zoberieme si toto. Predstavíme to sem. Stačilo to? Ne, myslím, že to nestačilo. Ešte raz. Teraz by to malo stačiť. Jap! Dámy a páni, čári, mári, fukitári! A zrazu máme cestu voľnú! Alright! Takže čo teraz spravíme, že ešte vylezeme sem hore. Zoberieme Veničandu a už aj odtiaľ to padáme, pretože smrťáka netreba zdržovať. Inak sa naserie a poserie. Jo, a nikdy nechcete vidieť posraného smrťáka. Nikdy. No, padla nám nejaká modrá kosa, ak sa mi to nesnívalo. A tá dáva poškodenie bleskom, šanca na kritický zásah. Ja by som ju asi vymenil, ten damage je proste väčší. Ten damage je proste kurva väčší. Ale neviem, ešte si nechám tieto, uvidíme, aké kryty s tým budem dávať. Počkaj, akú máme teraz šancu na kritický zásah, to ma zaujíma. Přepnúť statistiky. Šanca na kritický zásah 14%. Jak to, že 14%? Táto by mala dávať 23. 23 a kritické poškodenie je 367. Čo je docela cool. OK, so what now?
Niečo, zatiaľ nejdeme dole týmto výťahom, pretože vidím, že tu máme cestu ešte otvorenú. Ja sa chcem pravda, že pozrieť sem, vidím, že tam máme tú bedničandu, tu pravda, že chceme! Hej, páte do píče! Pochcané múmie! Nejaké ma nejaké takéto múmie mohli zastaviť, what the fuck? It's impossible! Chápete to, že ma nemôžete zastaviť, tak sa nesnažte! OK, počkaj, idem sa pozrieť sen, či tu náhodou niečo nenájdem, mám taký sprostý pocit, že by tu niečo mohlo byť schované! Napríklad stránka z kníh mŕtvych, koľka tu už máme tretiu. Tretiu v tomto svete, čo je docela cool. Na to, že zatiaľ sme neprechádzali žiadne opcionálne tomby, ale nič, ani nič podobné. Není až tak zlé. OK, rozbrdáme aj toto. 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 Jo, dáme im dole tieto bedničandy, možno sa počasie naserú. Čo ja viem, ten kritický s tou kosou, akože ono to dá potom niečo oko... Oh wow, vyzeralo tak, že sa vážne nasrali. Vyzeralo tak, že sa vážne nasrali a vyliezlo ich troška viacej, než som predpokladal. Sme im zničili všetky domečky. A to nie je dobré, keď zničíte všetky bumy a domečky. Mohlo by teraz niečo vyliesť, ne? Wow, koľko vás tu dopíče ešte? Jakože keby sme ich všetkých zabili, tak by odtiaľ to... mohla vyliesť niečo ako special truhla, ne? Alebo niečo také? Ne? Ne? OK, vyzerá tak, že nie. Dobre, takže padáme odtiaľ to, dúfam, že som tu nič nezabudol. Vyzerá to tak, že... no, dúfam, že nie. Ešte to môžeme zlikvidovať. Žiadne ďalšia mumia nevyliezla. Počkaj, kde som to končil? Jasné, ono to zase nerobí až taký veľký kritikál, jo? Ja neviem, či ten kritikál si chcem nechať, alebo nie. Na tie kosy. No, teraz sme na koľkom poschodí? Na štvrtom, takže chceme ísť na trojku. Postupne nejakú tu poprechádzame. Uvidíme, čo nájdeme na trojke. Nejaké cool veci. Wait a fucking second. Wait a fucking second. Aha, tu je kľúč. Ten kľúč, myslím, zatiaľ nevieme získať. Ja mám taký pocit, že tú trojku postupne prejdeme. My sa potrebujeme dostať na dvojku, že si pamätám. Že na dvojke by mal byť ten smrťupán, ten... no, ten pičus. Kde je? While you still can. Oh, shut the fuck up. Veľká to nebude bolo zhodnúť, budeš asi ty za chvíľku, keď ti spreláme nohy. Problém je, že teraz máme problém. Ako si iste všimli, nedá sa ísť na druhé poschodie. To sa ako vážne nedá ísť na druhé poschodie, pretože ten mamlas to zablokoval. Vždy, keď sa budeme pokúsať ísť na druhé poschodie, tak nás to hodí späť na prvé poschodie. Toto musíme nejakým spôsobom zabrániť ideálne. OK, ja na to bude chcieť troška premýšľania, čo mi nejde, takže asi tomu venujeme celú epizódu. Shit! OK, skúsim na... skúsim ísť sem. Ja toto pravda, že zoberiem. To si pritiahnem a teraz... čakaj, jak to bolo? Viem, že tu je nejaká... viem, že tu to nejak môžete spraviť. Viete čo, ja idem dole, pretože mám taký pocit, že tu dole... je možno nejaký item, čo tu môžem zobrať. Vypadá, je možno aj tu hovno zlatá rybko. Čiže, jak som toto spravil? Ho. Neviem, ale na chvíľku tam spravil ako keby taký vzdušný útok, kde všimli ste si? Je tu vážený žený, to som sem lezol úplne, ale úplne zbytočne. Shit. Ja som vedel, že to zase poseriem. OK, počkaj, na túto stranu nemôžem ísť. Môžem ísť len na túto stranu. Aha, už viem, už si to pamätám. Takže musíme ísť sem dole, jo. Teraz musíme stlačiť toto. Logicky. Ono zíde jeden ten výťah a teraz by si povedal, o, však to je super. Teraz keď mám tento výťah, tak môžem skočiť na druhú stranu, ale nemôžete, pretože ten druhý
zleze, vyleze zase hore. To je pekne na prdel. Ale keď sa jumpnete sem, poprvé máte bedničandu, ktorú si zoberieme. Ježi, to náhodou není mapa tejto oblasti, jo, presne tak, ako som si myslel. A teraz máte možnosť spraviť následujúcu vec. Zobrať túto somarinu. Tú somarinu prilepiť na túto somarinu. A nechať ju tam, jo? Teda dúfam. Ukáž. Wait a fucking sec. Ne, to nie... What? Do piče, ja som sa portol dole. Vole, ja som idiot. OK, necháme to tam. A teraz vyťašíme žbraň. Odpálime to. Rýchlo vyťasíme toto. Šupi to presto a sme na druhej strane. Oh yeah. Parádička, tu máme ďalšiu bedničandu, ktorá by mala, ak si správne pamätám, obsahovať kľúčando. A kľúčando znamená, že môžeme otvoriť tie dvere na treťom poschodí, kam sa potrebujeme dostať. Akurát už skúsim ro... Ale do prtele. Mám príliš vysoké útoky na to, aby som toto všetko tu otvoril. Ale to sa dá všetko napraviť. Počkaj, skúsim skočiť sem hore. No, tam asi neskočím. Tam asi veru neskočíme. Takže vyzerá, že tu budeme musieť seknúť tady to dolom zase. No nevadí. Fakt tu nič není. Ja by som prisal Bohu, že som tu niečo našiel vtedy. Huh. Možno mám len znova halucinácie. Asi by som mal prestať brať ten koks. What the hell? Oh no! Oh no! Táto kunda! Šajte! Ale dobre, kozy by the way. Ty čo? Tá musela mať... Holy crap. Tak tá musela mať iné pary kos, keď ešte žila. Vidíte tie obrovské cecky? Dobre, jedna je dole. Ovšem, to ešte nestačí. Pretože Detovi rozhodne jedny cecky nestačí, ale musí mať dvoje. Máme špeciálku, to by malo rozhodiť. Budeme mať určitú chvíľku čas. Znova špeciálku, znova ich to rozhodí. Teraz jeden. No, krep. Ďalšia špeciálka. Dobre, jedna je dole. Teleport strike. Alright, nabereme si nejaký život. Okay. Ďalší teleport strike. OK, nabereme si ďalší život. Paráda. Vládli sme to, myslím si, docela dobre. Akurát tie kozy. Oh, shit. Museli sme ich vážne zabiť, nedalo sa to vyriešiť nejak. Priateľskej šky. What? Čo to kurva melon? OK, shut the fuck up, Frankenstein. Kam vedie toto? Neviem, ale chcem sa tam ísť pozrieť. Ten kľúč už máme, jo? Takže neviem, kam vedú tieto Aha, toto vedie. Jo, sem sa potom vrátime. A myslím, že v mojom prvom prechode som sa sem ani nevrátil, pretože som na to zabudol. Ale sem sa budeme môcť vrátiť a vyriešiť to trošička inak. Otázka je, čo tu? Sem sa dá ísť hore, tu viem, že je bednička. Ale myslím, že nejak inak nič tu zatiaľ spraviť neviete. Jo, nie bednička, ale stránka z knihy mŕtvych. To je aktuálne ešte lepšie než bednička, pretože 10 týchto stránok vám zabezpečí. Kurva, veľa bedničiek. No a teraz potrebujem znak, ktoré. Myslím, že na trojke. Na trojke bolo... Na trojke boli tie dvere, do ktorých potrebujeme dať ten kľúč. Jo, potrebujem sa dostať na trojku. Teraz sedáme ten kľúč a malo by na to otvoriť nejaké ďalšie možnosti. Prípadne mi to môže krašnúť. A to je jedna z možností. Right, dámy a páni, sme späť. Počkaj, kde som to teraz? Jasné, na tretie poschode. Tam mi to krašlo, keď som tam dal ten kľúč. Dúfam, že teraz mi to nekrašne, pretože... Well, ale akože zatiaľ som kurva spokojný s touto hrou, pretože... Čo ľudia hovorili, ako im táto hra krašuje a ako proste strašné bugy sú tu, tak ja som sa zatiaľ s ničím takým nestretol a to už to prechádzam v podstate druhýkrát. Takže
Jop, asi nejaký kurňafý zázrak v mojom prípade. Dúfam, že teraz to nekrašne. Please, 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 nekrašuj, nekrašuj, nekrašuj. Paráda. Vyzeral, že nás to puštilo. Chvála Bohu, ďalej. Čo, zavrelo sa to za nami? No pravda, že sa to zavrelo za nami, prečo by sa to za nami nezavrelo? Ďalší mumifikátori. Nazdar, braté. Troška vás mumifikujem ešte. Troška vás tu ešte rozjebem po dvore. Hej, what the fuck? Bam! Okej, čo máme tu? Vyzerá tak, že hovno. No zlatá rybko, hej, šus nácho. Troška si zalietaj. Bam! To sem. Jedna, druhá, tretia, čtvrtá, piatá, šiesta. Jak som spravil toto? Jak som spravil toto? To si musím pozrieť na videu. Vôbec neviem, jak som to spravil. Kurva! Jakože toto kombo chápem, ale... Wait a fucking second, jak som to spravil? Ja to chcem vedieť, pretože to kombo vyzeralo fakt kurva dobre. Obiecné, kosy, nablízko, ťažké... Mocný výkop... Ťažký dvojitý úder... Ja neviem, ak som to spravil. To bolo nejaké cross combo, ale... Pekelný cestovateľ... No je to ve vzduchu. Ja neviem, ak som to spravil. Kolo břitev. Kde sú cross comba? Kombinácie stylu pilka, OK, po jakýmkoliv základním útoku. Zvláštní kombo cirkulárka. Já nevím, jak jsem to spravil. Já fakt nevím, jak jsem to teda spravil, toto kombo, co jsem teda spravil. Holy shit, normálně jsem z toho zmetený. Oh, cecky! Ah, shit. Cecky dorazili, hurej! Hýbi búra pre cecky! Dobre, jedni cecky dole. Teda to nie je dobré, ale... Well, čo mám, čo narobíme? No, proste. Oh, relikvie rodu Eto Gotu, jo? Okej. O, počkaj, tam máme špeciálny útok na cecky! Yes! Dobre. Oh, videli si ten krásny pohľad z blízka na cecky. To bolo tak sexy. Do prdele. Do prdele. Shit. Mám špeciálku. Není dobré sa s nimi asi byť v takomto zúženom priestore. Idem radšej ďalej, pretože... OK, paráda! What the fuck? Oh, shit! Vyzerá to tak, že sme nasrali toho. Ježiš, jak sa im hovorí? Ja viem, jak sa im hovorí po anglicky, pimp. Ale jak sa im hovorí po slovensky? Pasáka, jo, pasáka, ceckou sme nasrali. Hej, pasáčik, poď sem. Fakt? Čo mám robiť s pasákom teraz? Vieš čo? Nasrať zbrde. Tu máš. Ja ti dám pasáč. Si myslíš, že sú to tvoje cecky, ale to je im pravda. To sú moje cecky. Počkaj, máme na ňu špeciálku. Tak to ti ten šíde pomohol, brácho, keď ťa zajebe 2 metre veľká sekera. Tak toto bolo dobré, tomuto sa hovorí pro útok smrťáka. Dobre, takže to by sme mali.
To by sme mali, teraz sa tu pravda, že kompletne vylútujeme. Nabereme si troška život, dobereme si flašičku. No, pretože tu je hodne veľa drobákov a drobáky treba. Teda nie, že by bol deťák nejaký žobrák, ktorý by išiel po drobákoch, ale je to žebrák, ktorý ide po drobákoch, to je najdôležitejšie. Bam! A je to všetko? Ja dobre istotu chcem všetko pobrať, alebo všetko rozbiť, pretože nikdy neviete, kedy sa za tými vedničkami schovávajú nejaké stránky, alebo nejaké artefakty. A stránky a artefakty sú hodne, hodne dobré. Že hneď dva typy nových nepriateľov v tomto dungeon, okej. Okay. Všetky docela berem, tie sa mi ľúbia, me gusta. Aha, ďalší posvátny svitek, soudce duší, skvelé. Sú tie kombinácie do arény, do tej sa dostaneme, zanedlho sa do tej arény dostaneme. Že potom uvidíte, o čom hovorím. Ale... Jo, pokiaľ nemáte tieto svitky duši, tak potom vám zostáva už len Google. Pokiaľ nemáte Google, no tak to ste pekne v prdeli, pretože neviem, jak ste potom zohnali túto hru. Pochybujem, že sa ešte predáva krabicovka. Musíte mať Google, však musíte len internet, ne, vyhovada. No dobre, takže to by sme mali, ďalší rozmrdanec dole. Jo, tento chudák tam len sedel, úplne taký smutný. A zrazu to je deťák a rozmrdá ho, no tak toto, ne. To sa nerobí. To sa nerobí, ty metalista. Aha, jasné. A teraz môžeme prejsť na druhú stranu. Sme vo výťahovej miestnosti. Okay. Jumpity jump sem. Sem. Jumpity jump na druhú stranu. OK, pustí sa. Super! No a teraz čo? Tam máme nejaký kryštály. Chceme dať dole. Ja tieto kryštály ešte stále zbieram, jo? Ja vôbec nemám šajnu, viete, koľko som ich po sebe už musel takto nechať, pretože oni sú tie kryštály docela, well, povedzme, prehliadnutelné. Dobre, toto rozprcáme. Jo, tudy tady sa nedostanem. A teraz hádajte, kde sme. Teraz sme totiž to. Počkaj, dostanem sa nejak na tú druhú stranu? Asi nejak v tej soche. Teraz sme v tej miestnosti, v ktorej sme boli zobrať tú jednu bedničku. A ja som hovoril, že ďalej v nej nič nemôžeme spraviť, pretože musíte tam ísť, tady to zhora. Keď nejdete tady to zhora, tak ste v prdeli, tam už nič moc nenarobíte. Ale tady to zhora, tady to je tá správna cesta, kde sa tam potrebujete dostať. V prvom rade si zoberieme túto bedničandu. Okej, vrátime sa späť, pretože toto nebola správna cesta, toto bola len cesta k bedničande. Ešte kúsok dole, jump na druhú stranu, kúsok dole. Jump na túto stranu. Okej, musíme sa správne naštelovať. Jump sem, paráda. A sem. OK, luxus. A tu máme páčičandu. Ktorú keď teraz tlačíme. Tak čári mári, fukitári a už aj tu máme mostiando. Na tým máme pádom, máme cestu voľnú. Pekne krásne dole. Poďme tu troška vysvetliť pochodujúcim mŕtvolám, pochodujúcim mumiám. Že mi to tak nejak zabraňujú v mojej robote. A to si deťák rozhodne nechá lúbiť. A teraz je to pomerne jednoduché. Myslím, že vám to určite už došlo. Jedna, druhá. Vyťahneme. Jedna, vyťahneme, jedna, vyťahneme, jedna, vyťahneme, jedna, vyťahneme. A aha na to! Jop! Presne ako si myslíte. Tým pádom, toto tu máme, nemám tu nič, čo by som tu mohol zobrať, nevyzerá to nič. Týmto pádom tu máme tento stojan a teraz, aj keď sa nám bude snažiť ten retarder zabrániť v tom, aby sme sa dostali na druhé poschodie, tým, že zhodí vždycky výťah, tak sa mu to nepodarí, pretože teraz je tam zábrana a ten výťah proste nemôže zhodiť. Fyzika proste, fyzike zabránite, jo? Teda v tejto hre sa zabraňuje fyzike docela často, ale well, OK, budeme sa hrať, že v tomto prípade, kurva! V tomto prípade si jej nezabránime. Ja sa potrebujem dostať sem. Tak, super deťák, paráda. A teraz to celou cestou, celou štreku musíme totiž to vyšlapať. Späť hore.
Inak sa odtiaľ to nedá dostať, alebo inak sa nevieme dostať na ten výťah. Tady to, tudy, tadyhle. Pustíme sa a už by sme mali byť nad výťahom. Skočíme dole, dáme druhé poschodie. Well, a pôjdeme sa konečne pozrieť na toho skurvisina farizea. Takže ktoré je druhé? Tu máme druhé. Bup. Ako vidíte, luxuska otvorené. Welcome, welcome, welcome. Myslím, že tady to nevedie žiadna cesta, jediná cesta ďalej vedie rovno k samotnému veľkému F. Veľkému fuckerovi farizeovi. FF. Fucker farize. No a na tento súboj som docela zvedavý, či to tu neposeriem. Pretože mám taký trochu pocit, že určite áno. Hello. Poraz farizeje. Aj brácho, čo si vampír, že spíš v nejakých truhlách. Ja, však ten smiech ťa prejde. Však ten smiech ťa prejde, kamaráde, počkaj. Uberám mu docela solidne. Musím sa uhýbať jeho útokom. Oh, krev. Išli malí sráči na party. No, krep, to som nečakal. Oh, robí nejaké super mega combo. Rúti sa tam jak totálny retard. Oh yeah! Oh, wow, počkaj, what the fuck? Kde mi ten retard zobral toľko života? Ja sa nehrám. To bol bullshit. Ten retard robí znova to combo. Ah, shit! Oh, dostávam rekt. Paráda! Holy crap! Jo, bolo to tesne, ale dali sme ho dole nakoniec, chvala Bohu. Holy shite. OK, a teraz máme novú schopnosť odříznutí smrti pána, privoláš pomocí tohoto kruhu. Na tomto kruhu proste môžeme privolať smrti pána a využiť ho na porôzne všelijaké veci. Ja vám jednu z týchto vecí hneď ukážem. Žiadna bednička, ani nič takého, že by som aspoň získal za tento súboj, keď už bol taký hardcore. Jo, vyzerá tak, že nie. OK. Takže, teraz tuto môžeme privolať smrti pána. Jo, tu sme jedného privolali. A teraz ho môžeme ovládať. Keď ho zrovna neovládame, že chodí za mnou, tak mi pomôže v tom, aby proste bude zabíjať nepriateľov. Ale môžeme ho využiť aj na iné veci. Napríklad poslať ho sem. On tam pôjde a na tomto tlačítku... A toto tlačítko stlačí, jo. A znova takto môžeme odvolať a pôjde znova za nami. Takže aj, to je jedna možnosť, ako ho využiť. Vec je, že akmile prejdete cez tento takýto svietiaci prážik, myslím, že to je on, jo. Tak ono to automaticky odvolá, tým pádom obmedzujú oblasť, do ktorej si ho môžete a nemôžete privolať. Vec je, že ja sa teraz potrebujem dostať znova späť na prvé poschodie, pretože, ale tam sa dostanem jednoducho, myslím, že tady je to. Toto dole skočím. Toto keď dole skočím, tak sa dostanem na prvé poschodie.
A na prvom poschodí nás čaká toto tu, čo som ani neprešiel, keď som tu bol prvýkrát. Pretože to, tu môžeme prejsť vyvolať smrti pána. A ja som úplne na toto zabudol, keď som tu bol prvýkrát. Takže toto sa dá potom, keď toto získate tú abilitu. Takže toto tu sa dá otvoriť. A to by mohlo viesť nejakému zaujímavému pokladu. Ok, poď za mnou, hej, poď za mnou ty kokote. Stačilo. Poď. Pomôžeš mi aspoň nejakou... Ooo, toto som tu vážne nechal. Tri bedničandy, jo. Prede, tak toto ne. Jak sa mi to mohlo podariť? Nielen tri bedničandy, ale plno zbraní som tu nechal. No for fuck's sake, to som rád, že aspoň na tomto prechode som si na to spomenul. Ako vravím, toto je ako keby... A toto je ako keby môj main prechod, povedal by som. Že tu si všímam o mnoho viac vecí a robím tu o mnoho viac vecí. Že ukáž, čo tu máme. Ja toto sa dá ešte rozbiť s touto vecičkou. Dobrá vec je, že asi nemusím šívať moc tých, mumifikátorov, pretože vidíte, smrti pán, alebo smradu pán, alebo ako mám hovoriť. Si to všíma za mňa, no tam dole pôjdeme za chvíľu, ale najprv to tu vylútujeme. Najprv tu vylútujeme tento zvršek. Pozrite sa, zelenka, modrenka, modré kosy. No luxus, no toto som tu nechal, no ja som idiot. Modré kosy, alebo modrá zbraň. Obyčajná zbraň. No to ma poser 4 razy do kríža teraz. No dobre, teraz stačí ísť už len dole a zistiť, čo tam nás ešte čaká. Jumpity jump. Okej, smrti. To nejde. Jakže to nejde? Kde si ty idiot? Ja viem, že... Ja viem, jak mám poslať toho smrti pána. Aha, jasné! Jasné. Ja ho musím volať tu. Pretože on nevie zliesť. Hlavne, že vie levitovať, ale nevie zliesť dole. Co meleš? Sen choď, ti hovorím. Jo. Hlavne, že vie levitovať, ale nevie zletieť dole, idiot. Je to proste mamrk. Čo vám na to poviem. A tým pádom mi otvoril všetky cesty k týmto bedničandám. Ja som tu vážne toto nechal, keď som to prvýkrát prechádzal. Holy shit, asi by som si mal napráskať na holou. Aha, svitek. Počkať, sa mi len zdalo, alebo tu niečo... O, krep! Mal som tu rozhodne, nečakal cici? Ok, jedna je dole. Ok, viete čo, asi si dám poslednú lahvičku. Dobre, tá je dole a je tu ešte jedna, myslím. Paráda. Dobre, a máme tu ďalšiu lahvičku, ktorú si môžem dať. Hej, dúfam, že tieto kundolíny sa neobjavia úplne po každej bedničande, to by bolo docela problém. Kaž, a kr... Oh, fuck! OK, budem potrebovať... Budem potrebovať jeho pomoc. V tomto prípade budem potrebovať docela jeho pomoc. Toto je troška hardcore súboj. Smrťák. Dobre, jeden je dole. Toho druhého by sme už mali dať, pretože on mi vlastne pomôže... On mi vlastne pomôže v tom ho odlákavať a ja na ho môžem zazvičiť. Takto. Ne, zo zadu? Jo, zo zadu. Jak to, že sa bráni aj takto zazadu? Čo je to za bullshit? Okej, paráda. Je dole? Je i dole. Ale ja mám taký pocit, že mi ho zrušil. Jo, zrušil mi ho. Oh, fuck. Poď zaútoč.
OK, zaútočil, skvelé. Som rád, že sa ten idiot aspoň na chvíľku odkrýva vždycky. Dobre, paráda je dole. Holy crap, vyzerá tak, že si smrti pána budem musieť privolať znova, pretože neviem, čo bude tá tretia vlna, ale rozhodne sa toho docela bojím. Tu mi dávajú docela hardcore nepriateľov. OK, vstup tam na to, brácho, skvelé. No a otázka je, za chvíľku by som mal myslím ďalší level, keď sem ešte teda dorazia nejaký nepriateľia. Až. Bojím sa toto a uvidíme, čo dorazí teraz. Oh, OK. Tak to je docela easy. Tak to je docela easy toto. To je až taký problém. Keď dorazili obyčajní títo, obyčajní mumifikátori, tak to je maximálne v pohode. Dobre, vybavené, alright. Sice level sme nedostali, pretože dorazili obyčajní mumifikátori, ale to nie je dôležité. Hlavné je, že sme to tu dole vylútovali. Jo, to je dôležité. Takže to by sme mali. Ja myslím, že odtiaľ to už nemusíme vychádzať, stačí, keď sa odtiaľ to teleportnem, pretože už nič po ceste ďalšie nemám, popravde. Že keď sa teleportne sem do tejto farizeovej hrobky na začiatok, tak môžem rovno pokračovať tady to ďalej. OK, takže aj to tak spravíme asi. Tak by som si asi mal ísť nakúpiť tomu obchodníkovi nejaké tie potiony za vymenitie reliky, ale ono to není zase tak dôležité. Takže to by sme mali. Máme nový artefakt, s ktorým sa môžeme dostávať na nejaké ďalšie miesta. Dokonca, jo, troška spoiler, jak získate ďalšieho tohoto smradu pána, tak s tými dvoma smradu pánmi budú ešte zložitejšie tie hádanky, pravdaže. Ale druhá vec, je, že zároveň sa budete môcť dostať, oni idú za mnou, zároveň sa budete môcť dostať konečne do jednej z ďalších hrobiek v tej krajine tvorcov, alebo v tom svete tvorcov. S jednou nie, ale keď budete mať dvoch týchto smradu pánov, tak s dvomi sa tam budete môcť dostať. Okej, choď otvoriť tam tú píčovinu, tým pádom mi otvorí túto, na túto stranu. Ráda. Vynikajúci sluha. No a tu by mali byť. Jo, tu máme toto. To si hneď zoberieme. A mal to sem, ďalšiu značku. Tie značky by som pomaly asi mohol začať využívať, čo? Dobre, jumpity jump sem. Jumpity jump sem. A tu máme bedničandu. Ktorá sa dá docela jednoducho... Čo to bolo? Docela jednoducho vynechať. Alright. Jumpity jump dole. Jo, a toto je tam, kde stlačil tú páčku, tady to máme normálne ísť, takže môžeme rovno pokračovať. Alright. Čo to sa tu za mnou... What? To sa zase za mnou rozpadá, alebo čo? OK, ďalšia nápoveda do labyrintu. Ukážme sa pozrieť, že na ktoré kolá toho labyrintu máme zatiaľ nápovedu. Kde to teraz je? Tu. Tu by to malo byť a je to... Tu. A dáme podrobnosti. Jo, podrobnosti. Úroveň 1, úroveň 2 máme komplet, úroveň 3, úroveň 4 nemáme a úroveň 1 nám chýba. Chýbajú jedni súradnice. To je docela problém. To je docela problém. Počkaj, jak sa dostajeme... Aha. Tudy tady je nejaká cesta, pretože vidím, že tam sa hore dá docela príjemne ísť. Toho by som rád využil a hlavne to vyzerá, že tam sú nejaké ďalšie súradnice na labyrint. Čo je tiež perfektózne. Alebo nie? Táto značka... Počkaj, videl som tu snad nejakú značku, nie? Ó, čo je to tam? Tam sa dá ísť ešte vyššie? Počkaj, tak tam sa dá ísť ešte vyššie alebo nie? Teraz netuším. Či tam viem vyliezť ešte vyššie alebo nie. Ale myslím, že áno. Myslím, že tam viem vyliezť až na úplnú strechu. Takže neviem si inak predstaviť, ako by som sa dostal k tomu kryštálu.
možno som to ešte posral. Jo, tady to, vidíte? Ne, nedá. Tak potom, jak dostane... Ja idiot. Pre, jak potom dostane ten kryštál? Veď takto! Genius. OK. No, takže kryštál by sme mali, ale ja som myslel, že tu niekde aj súradnice nejaké, pretože videl som tu nejakú... Toto! Toto som tu videl, to myslím znamená súradnice nejaké na okolí, ale nie som si istý. Pretože je to len proste nejaká tetovačka. Fuck you! I don't care. Nic si od vás kúpiť nechcem, sorry. Jo, teraz máte... Počka, kam teraz idem? Tade to hore idete k tomu labyrintu, o ktorom som hovoril. Labyrint Soudce duší. Mohli by sme vyskúšať tam zbehnúť. Aspoň na jedno alebo dve kolá. Keby sme prešli... Prvé kolo. Tak na to by sme potom nepotrebovali... ten... návod. A na druhé kolo máme kompletný návod. Takže dve kolá by sme mohli prejsť. A potom by sme sa pozreli za tým druhým smradu pádom. OK. Jo, tak to aj spravíme. Čo, čo je tu? Je tu niečo zajímavé. Hovno, hovno, zlatá rybko. Takže pokračujeme dále. Ja hovorím, tento labirint to je... No veď uvidíte, nebudem vám to nejak extra vysvetľovať zbytočne, aby som vám to vysvetľoval, keď to teraz uvidíte. Ako to funguje. Labirintoš, ale najprv sa do toho labirintošu musíme dostať. Jo. Prcem jednu. Wow, ty si ma následoval? Kúrňa, pix. Pekne otravný bastard, vieš o tom. No ja to tu najprv troška pozerám po okolí, že či tu ešte nie sú nejaké veci. Tam možná nápoveda do labirintu. Ale myslím, že to prvé som si čítal na internete. Mal by som to vedieť, to prvé. Tie ostatné sú už potom zložitejšie. Tie nápovedy. Alebo akými smermi máte ísť. Ale to prvé si tuším, tak nejak pamätám. No dobre, ale kudy dále? Aha, tady to. Sem, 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 tam. Tam. Tam, OK. Tak toto. Super. Ďalšia stena otvorená a tým pádom teraz môžeme prejumpovať na druhú stranu v rýchlosti. Poď, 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 deťák. Nezdržuj sa, pretože neviem, či sa to náhodou nevráti do pôvodnej pozície, keď si nepohneme. Paráda, sme na druhej strane. No, tuto máme vedničandu a tamto by malo už viesť k samotnému labirintiáku. Hej, luxus. Neviem, čo sa stane, keď... Jo, to by to malo permanentne otvoriť. Jo, táto páka by to mala už otvoriť, ale permanentne, aby sme tuto mali východ aj vchod teoreticky. No a let's go! Počkaj, ono to bude ešte nejaká štreka, jo. Ja som myslel, že už budeme na konci skoro. Váš. Kam to do prdele ešte vedie, že by sme sa tam museli nakoniec prepracovať? Takže, ne, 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 to je ono, to je ono, to je ono. Tu máme hneď nejakú nápovedu, ukážu? Jo, to bude nápoveda k tomu prvému levelu kompletná. Ukáž, pozrieme sa na ňu, či je to ona. Podrobnosti. Jo. Jo. Úroveň 1. Tajemství je juh východ a dostať sa z nej je sever západ. Dobre, let's go, poďme sa na to pozrieť. Takže, vy vlastne si takto vyberete, máme tie prvú úroveň, tu príjmeme. Už to máme otvorené, či nie? Jo, máme to otvorené. A ideme sa pozrieť do prvej úrovne. Takto je tých úrovní viacej a myslím, že na všetky nápovedy sa dá, na všetky tie úrovne sa nápoveda dá pozbierať. Na prvá úroveň, to sú takíto základní kostlivci. Proste ich vyprdáte v tejto malej arénke. Troška ich vykosíte. Jo, pravda, že ich dobehne ešte troška viacej. Všetko musíte vykosiť, čo na vás pošle táto arena. To je prvá vec, čo musíte spraviť.
Prvá úroveň je pravda, že jednoduchá. Ja som sa do druhej ešte nedostal, pretože to som ešte nevedel presne, ako to funguje, ale teraz viem, ako to funguje, takže dostaneme sa do druhej a budeme sa snažiť spraviť aj druhú úroveň. Neviem, čo ma čaká v druhej, ale v prvej sú len títo zasraní kostilci. No a teraz sa vám otvorili, ako vidíte, portály. Môžete týmto portálom môžete odtiaľto vypadnúť a ďalšie portály môžete využiť, zneužiť na to, aby ste sa dostali niekam. Takže, jak to bolo? Ešte raz, pozrieme sa. Najprv chceme tajomstvo, pretože to je väčšinou docela solidná bednička plná pokladov. Takže, ukáž podrobnosti. Tajomstvo je juh a východ. To znamená, juh je south, čiže s. Takže najprv na juh a východ je east. A juh. Okej. Dobre, sme v juhu. Teraz nás tu znova pošle do tej arény tak isto a znova musíte vykosiť nepriateľov. Keď ich vykosíte, tak sa vám znova otvoria tie brány a keď dáte správnu kombináciu týchto brán, tak sa dostanete niekam. Keď nedáte správnu kombináciu, tak kuse sa budete vrácať do tejto arény. Kuse budú na vás čakať kostilci a lel. V podstate môžete aj do nekonečna tu zakysnúť. Pokiaľ neviete správnu kombináciu. Neviem, či za týchto kostilcov alebo či za nepriateľov v týchto arénach vôbec dostávate nejaké expy, nie som si fakt istý. Jo, takže druhé bolo east. Druhé bolo east, východ, že? OK. Teraz by sme mali dostať prvú kombináciu správnu. Až. Jop. Vidíte, že sme sa objavili niekde inde a toto je tajomstvo, táto bednička. Super, dostaneme nejaké veci a týmto sa späť vrátime do arény. A teraz musíte spraviť znova kombináciu, ale takú, ktorá vám odomkne druhú úroveň arény, jo? Čiže znova kostlivci. Znova na nás čakajú, pravda, že vlny kostlivcov, dokedy sa vám to znova neotvorí. Sekáme po detovsky. A do prdele, koľko ich tu prepku a chodí. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Ok, malo by sa to teda zotvoriť. Ok, a jaká bola to druhá kombinácia? Musíme sa na ňu znova pozrieť. Kde to máme? Tu to máme. Podrobnosti. Druhá kombinácia je sever a západ. Takže sever je north. Ešte raz budeme musieť vykosiť kostlivcov a západ je potom west. Takže ja teraz vykosíme kostlivcov a pôjdeme do westu a tým pádom by sme mali mať to úroveň hotovú, počka, nalákam si troška viac na seba. A použijem špeciálku, jo. Hotovo. Paráda. Takže čaká nás mest. A tým pádom by sme odtiaľto mali vypadnúť a odomknúť si tým pádom druhú úroveň. Kde už najskôr predpokladám budú o niečo silnejší nepriatelia. Počkať. Jo, schody dole. Schody dole znamenajú, že sme sa dostali do nejakej druhej úrovne. Paráda. Zvedajú, či nás na konci bude čakať aj nejaký poklad, alebo teoreticky možno voz, alebo niečo také. Alebo či nás to rovno prcne do ďalšej úrovne.
Okej. Teleport hlúbej do labyrintu. Pochopení. To je úplne nová aleta. Ježišmaria. Ježišmaria, ale sú učišníci. To po tej prvej vlne to už začína byť malinko hardcore. Lúčišníkov sa musím zbaviť ako prvých. Je ešte nejaký lúčišník? Nevyzerá tak, že nie. Lúčišníkov sa musím fakt zbavovať ako prvých, pretože tí sú... ...ako docela nepríjemný skurvisy. Ale aj títo kostujúci vydržia toho docela dlho s tými zbrojami. No ale teraz by sme mali mať znova. Znova by sme mali mať nápovedu na toto. Ukáž podrobnosti a to už budú trojité, takže toto netajenství je len dvojité. SS. SS. To je sever-sever, to znamená nord-nord, to znamená enko. Dvakrát enko a mali by sme mať tajomstvo. Okej, poďme do toho. Jo a čím ďalej to je ťažšie a ťažšie a ťažšie a ťažšie, takže... ...počítam, že na konci to už bude docela hardcore, do väčšina vás nepustia rovno aj bossov. Okej, lučišníkov prvých. Máme tu lučišníka? Jo, ešte tu máme lučišníka. Dobre, lučišníci sú dole. Rozsekané, ukážeš, tu máme týto. Ale tak aspoň mi vychádzajú už také veľké tlupy, jo. Ok, vychádzajú dosť veľké tlupy, a shit. A lučišníče. Ok, ďalší pán lučišníček, to je kurva. Dobre, hotovo. A teraz by mal byť North, by nás mal zaviesť do... ...práve k tomu tajomstvu. Dúfam. Alright, let's go! Give me this shit. Paráda! Mali sme tam nejakú fialovú zbraň dokonca. Ukáž, čo to bolo zač? 26 šanca na... Počka, šance na kritický zásah, zdraví na kritický zásah, poškodenie bleskom. No ono to má menší damage, ale... Toto sa oplatí. To sa asi vybavíme týmto. Jo, týmto sa asi určite vybavíme. A nejaké nové kosy tu máme? Ukáž. Poškodenie ohňom. Asi si dám túto kosu. Asi si dám veru túto kosu. Takže vyzerajú... Jo, podľa mňa dobre. A táto tu vec je hodne luxusná. Že teraz máme šancu väčšiu na kritický zásah. A... ten kritický zásah nám zároveň doplní na zdravie. Kde sú? Jo, vidíte? Vidíte, jak to zdravie lezie? Dobre, jeden lučišník dole. Skurvy si. Okej, paráda. Poďkať. Jo, tu máme instakill, to by nám mal zjať tiež nejaké zdravé, či ne? Okej, paráda. Sus jeden, druhý, tretí. Poď hore. What? Čo si to prdele, ja som dal smrťáka omylom. Kurňa. No, som nechcel spraviť, ale nevadí. Ale ono za chvíľku tú smrťackú energiu máme aj tak zobrať naspäť. Bam! Čiže
Tengo? Ne. Počkaj, musíme sa pozrieť znova na nápovedu. Spravím ešte toto kolo, jo? Ešte toto kolo spravím a uvidíme, čo potom ďalej. Asi potom už ďalej nič, pretože potom už ďalej pomaly dochádza čas na epizódu, ale toto kolo chcem ešte spraviť. Takže to znamená, že nás čakajú ešte dve arény. Teraz máme východ, juh, sever. Takže východ je east. Východ, juh, sever. East. South. A north. Tu máme ešte jedného lúčišníka. Ja sa musím naučiť správne načasovanie toho dvojitého úderu z vrchu. Jo, pretože ja keď spravím toto, tak on vie potom spraviť ešte jeden úder potom. Neviem to správne načasovanie. Počkať, jak to bolo? Východ, juh, sever. Juh je south. Takže ešte jedna aréna. Východ, juh, sever. Jo, po tejto aréne by sme mali mať v podstate finálu. Alebo hotovo. Kde máme lúčišníkov? Jo, teraz som to dal. Ja neviem, jak to kombo bolo. Neviem, kedy mám dávať, to načasovanie. Dobre, sever je nord, takže teraz by sme to mali mať hotovo, myslím. Keď som sa neujebal v niečom. Hotovo, paráda, cesta dolu. Ja neviem, či za to, že to celé splníte, alebo či za každé jedno kolo sú nejaké odmeny, to by bolo akože docela cool. Možno keď odtiaľ to vylezieme. Viete čo, ja zlezím teraz ešte dole. Tým pádom si odomknem tretie kolo, tým pádom budem mať ešte jeden súboj, uvidíme čo na nás pošlú teraz. V kole treťom. Čo je tu dole? Nič. Myslím, že tu možno niečo bude, ale rozhodne nie. Dáme si ešte jedno kolo. Dáme si ešte jednu arénu kola tretieho. No a potom odtiaľ to vypadnem. Aby som si bol istý, že som to odomkol. Protestování, ukáž, čo bude teraz. A krep! Čo je táto vec, ale je to pekne kurva odolné. Fuj ty vole.
No, toto bolo docela hardcore parkour už troška. S týmto, keď sa mám stretávať v každom kole, tak to bude docela prúser. Jednoznačne, dámy a páni, ja odtiaľto teraz vypadnem. To bolo dosť na túto epizódu, myslím si, 45 minút. Dúfam, že vás bavila. Tak áno, nezabudnite nám prcnúť like, alebo páči sa mi pod videjkom. Odber, všetkým ide Facebook. A uvidíme sa určite v tej ďalšej. Majte sa.